Čaute ľudia, v dnešnom videi zahráme si hororovku. Takže ja už mám chystanú hororovku. Áno. Takže ja si idem na kde som si ju dal. Toto som si pred minútkou ťahol, takže musím si tu vyplniť nejaké vecičky. Jaký tutoriál mi treba? Momentá, že hre 0 z 10. Ja si stiahnem Granny. Poznáte Granny, nie ľudia? Poznajú. To buď ticho. Dobre. Lebo, že to ty poznáš, tak nemusia to poznať všetci. Aha, už tomu chápem. Iba teraz. Tomu chápem. Ľuďom netreba kakať. A ja sa už pokakám cez túto hororovku. Vy ma vidíte, či nie? Bo už vôbec neviem. Nevidia. Bo sa úplne bojím. A to je, povedzte sa koľko. Poďte sa. No, oddychovej Granny. Pozrite sa. Poďte sa. Oddychové. Jaké oddychové? Z Koboranovej pucle. Odkedy pucle? Kámo. Bez mozgovia. Kom som sa tu nachyzala aj zvuk strašidelný. Sa bojím. Áno. Jak sa to volá? Koza. Nie? Jo. To je koza iba. Strašidelná hudba. Hudba na maximum. Good. Very good. Very good, very cheap. OK, Liam, bože, ideme si zahrať. Ja vás vítam. Ja prvýkrát si idem zahrať sám Granny. Iba s bratrom. Nie, ja vždy hrávam iba s Lukenom. Akože som hral iba sám. Ja neviem, čo tu mám stlačať. Čo dám? Tak dám easy. Bo to prvýkrát idem hrať sám. Takže ja sa tam už pripájam. Ja mám 15%. Deň 1. Ty vole. Kamo, sa úplne bojím. Kamo, to nie je také isté podľa mňa ako na Robloxe. Že na Robloxe to je úplne easy. A idem semka, nie? Idem sem. A idem tu počkať. Keď sem príde Granny, tak ja už idem robiť. Kamo, to podľa mňa není také easy ako v Koboranovej a takéto. Viete, na Robloxe, Granny. A už je tu Granny, ľudia. Či to som ja otvoril dvere? Nie, tu je niekto. No je ten pavúk? Aký pavúk? No ten, čo býva v backrooms. Čo to tu je backrooms, ja neviem. Mám tam ísť? Ľudia. Ja neviem. Ja som podľa mňa toto nechcem nadávať, ale ja neviem, či som normálne. Ja nechcem dávať strašidelné. Kamo. Ty sa všetkého bojíš. Tam ti pože toto. Psíčka. Lebo pády nejaké. Môže byť. Idem teraz sa pozerať. Pozerajte sa teraz, ľudia. Tam je Granny. Čo nás... Poj sa, čo nás stane, keď ma čapne? To je normálne, kámo. Ale keby som to robil niekedy o polnoci, o 3:00, kámo. Alebo o 0:00. To by bolo ešte very good. Ale o 3:00 neviem, čo by sa stalo. To by ma čapalo aj neviem kto. Takže ľudia,
Ja končím. Ja už normálne mám aj zimové riavky, alebo jak sa to volá. Mám to každý deň skoro vravel. Tak ja veľmi teraz druhú časť. Čaute. A neviem,